Ja som hláska. Hláska ide z hlasu, čiže ja som zvuk. Ja som zvuk v hrdle a toto sú ústa. A ja ako zvuk idem vybehnúť vonku z hrdla a úplne sama vychádzam. A už keď som za ústami, už sa volám samohláska, lebo som vyšla sama. Nadýchneme sa znova, aby sme mohli ďalší zvuk dostať z úst. Ja som hláska, vybieham z hrdla, ale čo sa deje? Toto sú ústa a v ústach sa musí dať niečo spolu. Jazyk so zubami, peris perou, peris so zubami, jazyk s podnebím a ja ako zvuk čakám, kým sa toto dá spolu. M, peris spolu, m a potom môže vybehnúť zvuk, ktorý sa volá hláska, ale teraz sa už bude volať spoluhláska. Ideme sa nadýchnúť a znova je zvuk v brúšku, ale ide cez hrdlo, von cez hlasivky. A ideme. A. A je samohláska. Vybehla sama. Dobre, keď sme si povedali, čo je samohláska a spoluhláska, povedzme si, aké samohlásky máme dlhé. Keďže sme zistili, že samohláska vychádza sama, ale samohláska môže z úst vychádzať krátko alebo dlho. Znova sa nadýchneme a ide samohláska, sama pekne i ďalšia samohláska. A poďme si pozrieť na dlhu. Dobre, som samohláska, vychádzam sama, ale idem a. Môj zvuk ide dlhšie. A ja si tú stoličku zoberiem. Keď ja som zvuk, ona bude zvuk. Ja som hláska, ona je hláska. A my dve naraz vybehneme von a už sme dvojhláska. 1, 2. Výborne. Aké poznáme dvojhlásky? Poďme si ich vyskúšať. Dvojhláska. I, a, ia. Ďalšia hláska, ktorá bude dvojhláskou. U, o. Ale vybehneme naraz, tak to povieme uo. Výborne. Nadýchneme a povieme ďalšiu dvojhlásku. I, e.